Humennom sa znova zišli všetci tí, pre ktorých pomoc druhým nie je cudzia. Občianske združenie Pomáhame si tu už po niekoľkýkrát zorganizovalo Trh dobrého srdca. Športová hala v Humennom aj tentoraz ožila detským smiechom. Po predchádzajúcich pozitívnych ohlasoch sa občianske združenie Pomáhame si rozhodlo akciu s charitatívnym podtónom zopakovať. Naše občianske združenie už zorganizovalo, teraz je to druhýkrát, tento Trh dobrého srdca. A prvýkrát sa stretol so značným záujmom, takže sme sa rozhodli v tom pokračovať ďalej. Takže aj tento Trh dobrého srdca je zameraný na to, aby sa ľudia, ktorí nemajú také finančné možnosti, mohli prísť a nájsť si tu veci, ktoré potom môžu využiť. A zase tí, ktorí majú nejaké veci po deťoch, po rodičoch, vlastne svoje, ktoré už vyrástli, môžu tu tie veci doniesť, takisto aj tie hračky a potom ich vlastne dávame tým, ktorí to potrebujú. Bohatým sprievodným programom podujatia bol pestrý a všestranne orientovaný program pre všetky deti, o ktorý sa postaral skúsený animátor. No ja to pripravujem už 11 rokov, takže v podstate už len vyberám z klobúka, čo sa mi hodí a ani nie je tak náročné zostaviť ten program, ako ho potom realizovať a tak, aby deti boli spokojné. A samozrejme aj rodičia, lebo to je taká cenzúra. Prinesli sme túto úžasnú pavučí tunel, ktorý vypletieme a deti cez neho budú prechádzať. Prinesol som nejaké kúžele, z ktorých robíme dráhy, deti sa môžu v podstate istým spôsobom realizovať, či už ako bežci, alebo ako lezúni. Máme tu ďalej elektronickú bránku, do ktorej môžu strieľať, je to obodované, to sme už aj vyhodnocovali. No a keď sa rozhľadnete, tak potom sú tu ďalej, je tu nafukovací hrad, sú tu trampolíny, je tu toho naozaj veľa. Okrem spomínaných atrakcií bol medzi deťmi znova veľký záujem o maľovanie na tvár. Väčšinou si dávajú kresliť kvetinky na ruky a hlavne dievčatá tu chodia, ich zaujímajú tie farby. Čo všetko si najmenší počas popoludňa vyskúšali, sme zisťovali aj medzi nimi. Ja som si vyskúšal skakací hrad, trampolínu a som si zobral aj balón, aj futbal som tu hral. A čo sa ti najviac páčilo? Skakáci, trampolína. Mám tiež skakačku, trampolínu a futbal. Mám trampolínu, kolobežky, bežanie. Občianske združenie však popri zábave pre najmenších nezabúda ani na seniorov. V rámci svojich aktivít už zorganizovalo niekoľko výletov určených práve pre nich. My sme už zorganizovali zo pár výletov. Boli to výlety na Zemplínsku Šíravu do Termálparku. Bol to výlet k dreveným kostolíkom, pretože si myslíme, že v prvom rade treba spoznať nielen ďaleké kraje, ale aj tu blízke naše okolie. A stretli sme sa s obrovským záujmom. Najbližšie budúci týždeň sa chystáme urobiť opäť výlet na termálne kúpalisko na Šíravu. Plus ďalej plánujeme výlet na Vinianský hrad. Chceme zorganizovať tokajskú vinnú cestu spojenú s ochutnávkou tradičných slovenských vín. No a potom uvidím, ako záujem je veľký, takže koľko nám bude tých fyzických síl stačiť, tak budeme sa snažiť to všetko zorganizovať, aby boli všetci spokojní. Trh dobrého srdca bol aj tentokrát vďaka sprievodným akciám zárukou kvalitnej zábavy pre všetky deti. Z Humenného, Lenka Ondilová.